Karavan roku 2021. Vypneme muziku, lebo nám to YouTube zruší. Je to na Mercedese 4x4 a má to dĺžku 6,70, čiže je to obrovský karavan 4x4, ktorý je naozaj akože luxusne spracovaný. To len prídeš tu a chytíš sa niečoho a vidíš, že je to pekne spracované. Hej. Tieto skrinky, to predpokladám, že tu hodili len tak nejaké deti alebo niečo. Máš tu obrovskú posteľ, predpokladám, že to je 2 metre na dĺžku. Odkladacie priestory strašne veľa. Ach, už viem, toto je presne tá skrinka. Alebo tá časť, ktorá má patriť sem. A kúpeľňa je obrovská. Táto časť sa predpokladám, že zavrie. A môže sa potom osprchovať. Kuchyňa je veľká, obrovská chladnička. Perty, s týmto môžeš ísť na safari, keď chytíš nejakú antilopu, kus sa ti určite do chladničky zmestí. Veľké otváracie okno, klasicky na Himer. Hej. Je to proste luxusný karavan za 137 tisíc, celkom OK. Hej. Akože na safari podľa mňa celkom luxus. Nie tak? Určite, no. Tak. Spracovanie zase vidno, hej, že je lepšie. Aj farba, aj ten dekor, hej, je to vlastne moderné. Hej, ako celkovo máš tu takú gaučovku otočnú, hej. Otočné sedadla, takú gaučovku do L-ka, otočné sedadla, otočný stolík, hej, aby som už vlastne nemotal. Už som videl asi 16 000 karavanov a tu sa mi strašne páči to svetlo. Takže ideme ďalej asi. Veľká telka. Keď antilopy nebudú, môžeš pozrieť antilopy na telke v 4K. No je rebrík na strechu so zámkom. A je toto super. Hore si môžeš dať surfy. Alebo si dať hore stoličku a pozerať zo strechy západ slnka, Berty. Member, we got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.